To je zástupca Druckera na školstve? No Bútora, bývalý minister. Jeho otec zakladateľ Šimečkovej nadácie. Celé vedenie u Tomáša Druckera sú slnečkári komplet. To sa deje aj u Dolinkovej. Veď tam sú ľudia poprepájani z obdobia covidu s farmafirmami. Preto my sme povedali, čo ty kopeš do Kotlára? Kotlár urobil analýzu, nevedel sa k niektorým dátam na zdravotníctve dostať, pretože spadajú do ochrany osobných údajov. Sme sa pýtali, koľko trestných oznámení na obdobie covidu na Monky a na všetko dala pani Dolinková? 0. Koľko ich vyšetrovalo vnútra? 0. Najviac sa z toho budú tešiť Drucker, Pellegrini, Šimečka, Matovič. Však Matovič ako keby ožil okamžite. A čo sa tu deje? A Danko taký a taký. A chodí sa mi smiať na tlačovky, sadne si s pukancami, smie sa mi do očí. To som povedal aj Eštokovi. Tam máš výsledok. Matovič chodí a smie sa do očí, znova je nadrapený, znova si dovolí chodiť trička do sály. Jasné, že tí ľudia aj si nevedia, čo mysleť, lebo gro národa sleduje Markízu, Jojku, tam ich zmanipulujú médiá, doslova oblbnú, jak je to všetko zlé. Médiá neurobia, že sa dania aj znižujú, médiá urobia. Všetko bude drahé, ľudia, všetko bude zlé. Pokiaľ táto vláda nedokáže po období covidu bojovať s oligarchami, bankami, farmafirmami, reťazcami, tak proste nie sa čo čudovať, že aj tí ľudia budú strácať vieru v to, že dobre volili.